privítal na našom Vinobrani Pezinok 2025. Sme rádi, že ste prišli, veľmi si to vážime. A dúfam, že tento večer bude pre všetkých taký zapamätateľný, že proste dáme si jutro na bude Pepa. Dobre, zároveň dovolte, aby som privítal medzi nami primátora mesta Pezinok, doktora Romana Máča. Pekný deň. A samozrejme pána radného Vosku z nášho partnerského mesta Most.